prvý malý krôčik pre významný projekt, kde smerujeme k naplňaniu vízie medzinárodnej organizácie FISU a našej vízie, a to je plnej inklúzie handicapovaných športovcov ku športovcom, ktorí žiaden fyzický handicap nemajú. My sme nesmierne hrdí, že Zväz slovenského lyžovania si vybral práve mesto Dolný Kubín, našu srdcovku Kubínsku hoľu, za miesto, kde by mohlo vzniknúť unikátne národné tréningové lyžiarske centrum pre parašportovcov. Zapadá to aj do takej tej celkovej koncepcie, o ktorú sa v našom meste už 15 rokov snažíme vytvoriť dobré priestory pre všetkých, bez rozdielu veku a prípadne handicapu. Bude v zozname tých miest, kde nás radi privítalo, kde s nami počítalo a kde na nás čakajú. Ja môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti, túto zimu sme tu trénovali, mali sme tu dokonca aj medzinárodné preteky. Tá klíma naokolo už je vybudovaná a myslím si, že je to o tých skúsenostiach vlastne s nami, aj s tými ľuďmi, čo sú naokolo a je to fajn. Tréningové centrum pozostáva z bezbariérovej lanovky, z jazdovky, s zasnežovaním, tak aby sme vedeli garantovať spustenie toho paracentra a zároveň, aby mali títo športovci vyčlenenú špeciálnu zjazdovku, že kde ich nikto nebude rušiť počas trénovania. Kubínska hoľa je v tomto veľmi príjemné stredisko, keďže má vybudovanú veľmi dobrú infraštruktúru, hlavne čo sa týka prechodu z parkoviska do prvého možného dopravného zariadenia, a to je tá sedačková lanovka, ktorú by mala vlastne projektom Národného športového centra pre parašportovcov alebo parazjazdárov vymeniť kabinková lanovka. Slovensko sa ocitne na mape Európy, lebo takéto stredisko bude prvé v strednej Európe a keby sa nám podarilo dodržať harmonogram, tak vyzerá, že je prvé celkovo v Európe.